Ahoj, vítaj pri ďalšom tvore. Tentokrát budeme striedať hladké a obrátené očka. Nahodíme si 20 očí, že 2, 3, 4, 6, 7, 10. Môžeš si vybrať svoj štýl nahadzovania. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre, otočíme si prácu a urobíme si prvé očko. Krajné očko je jedno, či robíš hladké alebo obrátené. A my začneme podľa vzoru obráteným očkom. Tak prvé je obrátené, druhé hladké, tretie obrátené, štvrté hladké a takto ich striedame hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké a posledné očko si prehodíme na druhú stranu. Otočíme prácu, urobíme si prvé očko, vidíme, že sme končili obráteným očkom prácu, ideme ďalší riadok a na krese to je trojka. A tu začíname hladkým očkom, obráteným, hladkým, obráteným. Čiže tento vzor prehľadieme tak, že nad hladké očka vždy pletieme tie obrátené a nad obrátené hladké. Striedame až do konca. Tak, šup na druhú stranu. Otočíme si prácu, urobíme si prvé očko, tu vidíme, že sme skončili hladkým očkom, že nad neho budeme pliesť obrátené, to hladké a zastriedame jedno také, druhé také, ideme až do konca. Posledné očko si prehodíme na druhú stranu. Upletieme krajné očko. Vidíme teda, že tu máme obrátené. Začíname hladkým. Pokračujeme obrátenie, hladko, obrátenie. A takto to striedame až do konca. Na konci prešupneme pliacu na ďalšiu stranu. Ideme prvé očko. A tu vidíme, že sme skončili hladkým očkom, takže začíname obráteným a postupujeme hladko, obrátko, hladko, obrátko. A tak to striedame až do konca. Takže na druhú stranu otočíme prácu. Robíme si krajné očko. Vidíme, že tu máme obrátené, takže tentokrát začíname hladko, obrátko. Na striedačku až do konca. Prešupneme sa na druhú stranu, otočíme si prácu, urobíme krajné očko,
A tentokrát začíname obráteným a pokračujeme hladko. Tak ich striedame až do konca. Čiže stále nad hladké očka pletieme tie obrátené a nad obrátené hladké. Prešupneme sa na druhú stranu. Otočíme prácu. Urobíme krajné očko. Tu sme skončili obrátenie, že začíname hladkým, pokračujeme obrátením. A tak ich striedame až do konca. Prešupneme sa na druhú stranu. Točíme prácu. Urobíme prvé očko, vidíme, že je hladké, takže začíname obrátené, hladké a ideme až do konca riadka. Na druhú stranu otočíme prácu. Robíme si prvé očko. Je jedno, že či máte priacu spredu alebo zozadu. Pozeráme až na ten druhé. Vidíme, že je obrátené, takže ideme hladko, obrátenie, hladko, obrátenie a striedame ich až do konca. Na druhú stranu robíme prvé očko. Vidíme, že nám tu máme prvé hladké, takže začíname obrátenie hladko a potom ich striedame až do konca riadku. Na konci prehúpneme sa na druhú stranu, otočíme prácu a vidíme, že v párnych začína obrátené a v nepárnych začíname hladkým, takže my sme v nepárnom rade, takže začíname hladko, obrátko a ideme až do konca. Tento vzor je napríklad pekný na dekách, ale videla som ho aj na veľa detskom oblečení, na čiapkách, na dupačkách. Máme riadok hotový, otáčame prácu. Sme teraz v párnom riadku, začíname obrátenie hladko. Obrátenie hladko a ideme až do konca. Na druhú stranu máme ďalší riadok hotový. Krajné očko. Začíname hladko nad obráteným. Pokračujeme obrátenie a tak striedame až do konca. Ja dúfam, že pri tréningu sa vám bude dariť alebo nájdete nejaké krásne výtvory, kde môžete tento vzor použiť a dúfam, že sa nimi budete môcť chváliť. Takže vzor vyzerá takto. Striedajú sa to hladké a obrátené očká. Je veľmi príjemný na
tam, kde máme hladké očká, práca ustupuje dozadu a obrátené očká ide dopredu. Tvorí ako keby také malé bublinky. Ja vám ďakujem a prajem veľa šťastia pri pletení.